Ahoj, pozdravujem a prajem krásny deň. Dneska mám pre vás videjko, pretože v týchto horúčavách je veľmi dôležité dodržiavať pitný režim, aby sme boli v poriadku a aby náhodou sme neskolabovali a tak ďalej, aby sme sa nedehydrovali. No a ja by som vám dnes veľmi rada ukázala moje tipy, ktoré je možné si spraviť aj na studeno a nielen, že sú chutné, ale aj prospešné pre naše zdravie. Takže poďme hneď na to. No, ako prvé by som vám veľmi rada dnes predstavila túto našu novinku, ktorá sa volá Taiga Shield, čo v preklade z angličtiny znamená štít z tajgy. Je to taký náš bylinkový čaj, ktorý nám vlastne veľmi pomáha, či už na imunitu, alebo ochraňuje dýchacie cesty. A je naozaj chuťovo super, už som ho skúšala. Ja vám neskôr ukážem aj recept, ktorý som sa vlastne inšpirovala, aby bol v letnej verzii a vieme si z neho urobiť zdravý ľadový čajk s pridaním aj ovocia, teda taký nealko drink bylinkový. No, v balíčku nájdeme takéto sáčky. Je balený po jednom, takže si z neho môžete aj zobrať na cestu, ak potrebujete, tak isto by som vám ešte chcela povedať, pijeme jeden denne. Keď už ste na naše čaj zvyknutí, môžete kľudne vypiť dva, ale nie viac. Takže v tomto čajku nájdeme vrbovku napríklad, kozlík lekársky v ňom nájdeme. Plus, ako vidíte aj na obrázku, nájdeme v ňom maliník, ktorý nám chráni močové ústrojenstvo, vlastne ochraňuje naše pľúca a dýchanie, čo je teraz výborné, pretože niekomu sa v lete aj v podstate ťažšie dýcha. No a on je plný vlastne byliniek, ktoré vidíme aj na obale. Ja ho určite odporúčam vyskúšať a potom mi dajte vedieť, že ako vám chutí a ako vám pomohol. Tak, vieme si ho urobiť aj v ľadovej verzii v podstate. Takisto si vieme urobiť aj túto našu chaga kávu v ľadovej verzii. Ja ju mám rada s mandlovým mliekom. V tomto čakankovom napoji nájdeme aj extrakt spinového orieška a nájdeme v ňom aj hubu chagu. Je to v podstate huba nesmrteľnosti, určite ste o nej už počuli. Takže je to taká naša zdravá káva, ktorá je bez kofeínu. Kofeín v podstate v lete není nejak moc vhodný, pretože nám po ňom bije viacej srdiečko a tak ďalej. A teraz v týchto teplách nám veľmi trpí kardiovaskulárna sústava, cievy a tak ďalej. Takže ja určite odporúčam nahradiť obyčajnú kávu touto kávou a určite vám bude lepšie, nebudú vám ani nebudete mať taký zvláštny pocit, ani mdloby a iné. Tak, potom tu mám ešte jeden tip a ten je vlastne tento náš nápoj, ktorý nám pomáha pri lepšom spánku. Neviem, ako to máte vy, ale ja v lete nemôžem spať. Som hore naozaj veľmi dlho a potom mi vlastne napadlo, že ja mám doma zásobu tohto nápoja, ktorý sa dá robiť kľudne aj na studeno. Máme v ňom aj šťavu vlastne z cvikly, teda z červenej repy a extrakt z byliniek, napríklad z medovky, ktorá je výborná na ukludnenie a na lepší spánok. Ak náhodou máte aj z lesný, tak on vám v tomto tiež veľmi pomôže. Takže odporúčam určite používať aj toto. Ak máte náhodou nejaké otázky, určite sa pýtajte, veľmi radi odpovieme a ja vám prajem krásny víkend a majte sa fajn. Ahoj!